Ahojte, čaute, zdravím vás, vítam vás pri ďalšom videjku. Dnes to bude také trošku, dalo by sa povedať, vážnejšie video. Prednedávnom som videl asi 2 videá, ako skúšajú dvaja youtuberi vydržať v rozpálenom aute čo najdlhšie a tak ukázať, ako je to nebezpečné nechávať si či už psov, deti alebo hoci koho, nejakých kamarátov alebo príbuzných, to je jedno, v rozpálenom aute. Je to naozaj nebezpečné, hrozí kolaps, ešte v najhoršom prípade úmrtie. Nenechávajte si nikoho v aute, v rozpálenom zamknutom aute. Najväčšia sprostosť. Skúsim vydržať takých 10 minút, nemám si ako merať teplotu, je cez 30 stupňov Celzia. Uvidíme, ako to na mňa bude spôsobiť. V tom aute je neskutočné teplo. Ideme na to. OK ľudia, som v aute, pripravený vyskúšať, ako dlho vydržím v rozpálenom aute. Už teraz mi je teplo. Zatváram si okná. Posledný krát sa napijem a ideme to vyskúšať, ako dlho vydržím v tomto rozpálenom aute. OK, zapínam si stopky. Ideme na to. Prvá minúta za mnou, cítim na sebe, že sa potím hrozne. Je tu dosť veľké dusno a to som tu len minútu. Pokračujeme ďalej. Skoro 3 minúty za mnou, fakt mi je teplo, fakt sa tu ťažko dýcha. Pozrite sa, úplne som mokrý. 31 stupňov, priatelia. 31 stupňov. V aute môže byť, ja neviem vôbec koľko. Nemám tu teplomer, ale je tu hrozné teplo. Je tu hrozné teplo. Päť minút, ľudia. 5 minút za mnou. Ťažko sa tu dýcha, hrozne ťažko sa tu dýcha. Je to neskutočné dusno. Pokúsim sa vydržať aspoň takých 10 minút, uvidíme, ako to pôjde. Cítim na sebe hroznú únavu, takú malátnosť, hrozný pocit smedu. Chcem sa napiť a chcem sa nadýchnuť už čerstvého duchu. Chcem sa napiť čerstvej vody a nadýchať sa čerstvého vzduchu. Iba to som chcel povedať. Ďakujem. Neviem, či to vidíte, ľudia, 7 minút za mnou. Ani si neviete predstaviť, ako závidím tým motýlom a tomu hmyzu, ako môže byť vonku a dýchať ten krásny čerstvý vzduch. Pozrite sa, ako sa lesknem, pozrite sa, úplne som spotený, úplne. Akú chuť mám si otvoriť to okno, ľudia. Akú chuť mám si otvoriť to okno a vybehnúť už von. A toto ľudia v zamknutom aute nemôžu. Viete si predstaviť, ako by to bolo úplne v najväčšom slnku, keby bolo 37 stupňov Celzia. Naozaj najväčšia blbosť nechávať niekoho v aute, ľudia. Nerobte to. Nezabúdajte na svoje deti, na svoje zvieratá, na svojich kamarátov, ja neviem, súrodencov. Naozaj v hre je ľudský život a s tým si není sranda zahrávať. 9 minút, ľudia. Ešte 1 minúta a letím z tohto auta von. Letím von, pretože je tu hrozne ťažký vzduch. No keby som ho mal odvážiť, tak má asi tak 300 kg. Fakt, 300 kg má ten vzduch. 20 sekúnd a letím z toho auta von. 8, 9, 10, ľudia. Ani si neviete predstaviť, aký krásny vzduch je tu. Ani si to neviete predstaviť, aký krásny vzduch je vonku. Fakt. Vydržal som v tomto rozpálenom aute 10 minút, ľudia. 10 minút a už mi je fakt, bolo mi hrozne teplo. Hrozne sa v tom aute dýchalo.
teraz tam vetrám ako sprostý. Ešte raz vám poviem, ja viem, že som to v tomto videu opakoval asi 100 miliónov krát, ale ľudia, nenechávajte si nikoho v aute, je to najväčšia sprostosť. Dúfam, že vám toto video bolo ako príkladom. Keď tak ho môžete zdieľať medzi svojich kamarátov, medzi svojich známych. Napíšte mi nejaký pekný komentár, zatiaľ sa máte krásne, ak nemáte, tak určite ma poteší odber. Majte sa krásne, pozdravujte doma a loga.